Ahojte, takže toto je môj prvý vlog niekde inde ako z pohodlia domova a nedostal som tak ďaleko a je to, vidíte, je to u nás pri bazéne a na slnečku, pretože sa snažím piť na slnku skoro každý deň, alebo teda mám taký plán aspoň 5 krát do týždňa, že chodím ráno, mám takú pravidelnosť, že prídem, urobím si kávičku, teraz už keď nie je Ramadán, a robím si nejaké testy, angličtinu, alebo čítam niečo, pozriem si počúvam nejakú knihu. Každopádne dneska som chcel povedať, prečo to robím a prečo je veľmi dôležitý slnečné žiarenie na vašej pokožke. A taktiež, aké sú nejaké tie mýty ohľadne toho, že dostanete rakovinu kože a podobne. A na to som čítal už dávnejšie jeden výskum, ktorý bol ešte v roku 2008, apríl 2008. Tak som si ho dneska vytlačil, lebo už som samozrejme zabudol, čo sa tam píše a podobne. Tak len pár vecí. Iba som si to prelistoval, nemal som moc čas sa pripravovať. Táto štúdia pojednáva o tom, že aké sú výhody a nevýhody slnenia sa. A hovorí o tom, že práve to riziko spojené s tým, že dostanete rakovinu alebo budete mať nejakú chorobu, ktorá je spojená s spálením alebo so slnkom, je veľmi malá, je to 0,1%. A na druhej strane hovoria o tom, že veľmi veľa ľudí práve trpí nedostatkom slnečného žiarenia, čo je spojené zvyčajne s vitamínom D3, kde je to nielen rakovina a skleróza multiplex a ďalšie, ale je to ďaleko viac a diabetes a teda. Každopádne za pol hodinu, podľa tejto štúdie, za pol hodinu na slnku, čo sa ja snažím tak 5 krát do týždňa, sa uvoľní približne 50 000 EU, čo je 1,25 mg vitamínu D. A ja ešte aj suplementujem vitamín D, pretože si myslím, že je veľmi dôležité, aby som ho mal dostatok pri skleróze multiplex. A netreba to preháňať, samozrejme, ja nepoužívam žiadne ochranné krémy, pretože si myslím, že zase tie ochranné krémy sú veľké svinstvo, ale zase limitujem to, koľko som na slnku na tých 20-25 minút, maximálne pol hodinku denne. Táto štúdia tiež hovorí o tom, sa dostáva k tomu, ako bola tá debata o slnečnom žiarení, kde sú tie plusy a mínusy. A veľmi zaujímavé je potom tiež pohľad na to, že ako trpíme, pokiaľ nemáme vitamín D a pokiaľ nemáme slnečné žiarenie, či už pre diabetes, áno, je tam skleróza, autoimmunné ochorenia, rakovina a sú tu aj čísla o tom, že ako moc slnečného žiarenia dokáže zabezpečiť prevenciu proti rakovine z prostaty a teda. Samozrejme, rakovina prostaty je niečo, čo by som nechcel. Ale taktiež sa pojednáva o tom, aké sú ďalšie benefity slnečného žiarenia. Jedna veľmi zaujímavá vec, ktorú som sa dočítal, je to, že melatonín sa začína vylučovať skôr pre ľudí, ktorí v ten deň boli na slnku. Tým pádom zaspávate jednoduchšie a máte hlbší a lepší spánok. Takisto veľmi zaujímavé je, že aké sú iné veci, ktoré získava vaše telo zo slnka ako takého. A tu ma zaujali vlastne dve veci veľmi, ale je ich tu viac. Jedna je, že direct immune suppression, to znamená, že ako ja mám problém s autoimunným ochorením a teda moja imunita sa rozbieha, aj keď sa nemusí, tak toto je presne to, čo slnko potláča a odstraňuje tie seba reflektívne a samozačínajúce bunky typu T, whatever, to už je moc detailné. A teda to dokáže mať prevenciu voči autoimunným ochoreniam. Dokonca aj štúdia o tom, že ľudia, ktorí sú na slnku alebo v krajinách, ktoré majú viac slnka, viac trávy vonku a tak ďalej, tak autoimunné ochorenia sú veľa nižšie, a konkrétne skleróza multiplex. Ďalšia vec, ktorá je veľmi zaujímavá, sú endorfíny, kde slnko vlastne zvyšuje prírodzené endorfíny a teda ste šťastnejší, keď ste na slnku. A sú tu ešte aj ďalšie veci, ktoré sú viac voči rakovine a podobne.
Každopádne môj odkaz je, pokiaľ máte čas a môžete, tak každý deň vidíte na slnko, obnažte sa čo najviac. Nemusíte na tých 10-15 minút používať žiadny ochranný faktor alebo niečo podobné. Myslím, že treba začať pomaly, ja som tiež začínal 5-10 minút a pomalečky si telo zvykne a zvyká si na to, že je na slnečku. A ja už pomalečky hnednem, aj keď som bol vždy biely ako stena, ale tak to je asi výhoda toho, že som tu v tejto púšti. Uvidíme, ako to bude, keď začnem pracovať, lebo ten čas tam nie je a tiež sa teraz vraciam hore, aby som niečo spravil. Takže majte sa fajn a dúfam, že sa to natočilo. Čauko.